tomto videu si ukážeme, ako môžeme kedykoľvek tablet obnoviť jeho továrenské nastavenia v prípade, že z akýchkoľvek dôvodov sme tablet zle nastavili alebo sa len jednoducho chceme vrátiť do továrenských nastavení. Takže začneme výber nastavenia, položka zálohovať a vynulovať a položka obnoviť továrenské údaje, obnoviť údaje od výrobcu. Reštartovať a v podstate musím ešte raz potvrdiť. A v takomto prípade sa tablet po niekoľkých minútach dostane do stavu, ako sme vybrali, tzv. out of box, ako sme vybrali z krabice. A týmto krokom prídeme o všetky údaje, ktoré sme do tabletu vložili, avšak zostanú nám zachované všetky odkazy, ktoré sú v rámci projektu. To znamená tak DigiŠkola, Tool.sk, Planéta vedomostí alebo Škola na dotyk, takisto nám zostane aplikácia Škola na dotyk. Celý proces trvá niekoľko minút.